Čus Duffmeni, ja vás vítam pri novom videu a toto bude video zo Shakes and Fidget. Toto bude môj prvý let's play. Hrám Shakes and Fidget na svete 3. Mám tu maga a level som 6 zatiaľ. No, rozhodol som sa natáčiť let's play, lebo ma to začalo baviť a proste pyrotechnika mi už došla, ale určite niečo čakajte aj z nejakej pyrotechniky. A tak, no. Takže volám sa Duffman TV. Mám tu takéto veci, mám tu kryštálová palička ťažkej váhy. Tom tu mám tieto veci a mám tu ešte 3 elíky. Takže môžeme ísť na, pozrieme sa do Siene slávy. Nejaký taký level 7. Dobre. Skúsime. Sice má... No, skúsime vstúpiť. Dobre, pohodne. Takže nejak tak. A si dáme hostinec. Neviem, koľko je tam húb. Či koľko je tam toho zlata. Tam je 5. Tu je 11 a je tu aj prsten, takže si dáme toto, klikneme. A pozrieme sa nejaký obchod so zbraňami a pozrieme sa, že kúpime niečo najlacnejšie. Mám tu topánky Inteligencia 4 a Pancier 7. Inteligencia a ja tu mám zdravie a zručnosť. Kúpime tu najlacnejšie a čo nám tu padlo? Padlo nám tu lepšia, ale ja nemám hubičky. Až dúfajme, že nám to nezmizne. Dúfajme, že nám padne hubička. No. Tak no. Kúpil som si koňa. Mám tu koňa, mám tu elixír na zdravie, elixír na zručnosť a elixír na silu. No, na silu. A ja sa ešte pozriem na tie zbraň, mám tu zdravie, inteligencia. No tak toto určite kúpim. Dúfajme, že nám tu padne nejaká hubička. A tak, no. Ináč, keď ste sa ma pýtali, že cez čo natáčať, tak natáčam cez Camtasiu, aj stream to v Camtasii. A do komentáru mi napíšte, že... Do komentáru mi napíšte, že či by ste chceli ešte nejakú tú pyrotechniku, alebo ešte nejaké let's play zo Shakes and Fidget. Ak sa vám toto bude video páčiť, tak určite budú aj nejaké iné let's play zo Shakes and Fidget. A tak, čo som to chcel ešte? Chcel by som ešte natáčať let's play z Minecraftu. Nemám síce Origo Minecraft, mám len Vares Minecraft mám, ale
teraz chcel som si teraz kúpiť počítač nový a tam už si dám Minecraft, Origo si kúpim a tak no. Skúsime. Tak veľa nejdem stavovať. No, 2 zlatka, skúsime. Dáme kulička, tu je kulička, tu je kulička. Tak, výborne, výborne. Tak, skúsime to ešte raz. Tu je gulička, tu je gulička, tu je gulička, bude tu. Výborne. Výborne, máme 30 zlata. Môžeme si tu naklikať inteligenciu, zdravie na 1000 a už nič no. Ešte sa pozriem. Skúsime to ešte raz. Hm, 69 zlata. Tam je gulička, tam je gulička, tam je gulička, bude v strede. Nie, škoda. Sme na nule, sme na nule. Sme totálne stračky, sme na nule, sme na nule. No, za chvíľu budeme mať 11 zlata, no, za 2 minútky. Zatiaľ ešte do tohto účtu by som peniaze ešte vrážať nechcel. Ale postupom času, keď budem nejaký 150 level už možno trošku na hubičky, áno. Túto hulku, no. Toto paličku by sa mi hodila trochu. Ups, mikrofón mi trochu spadol. Kedy? Za minútu a 29. Poštu. Nezautočil na mňa nik. Chceme. Ako sa to robí? Dobre, aha, tu je som prehral, ale to vyhral. Tento som vyhral a tento som prehral. Ešte pred natáčaním som hral. Ináč tento účet som si vytvoril včera. Dlho ho nehrám. Včera som si ho vytvoril nejakej 9. večer. Hral som ho takú hoďku. A dneska ráno som si ho zapol. Na chvíľu som sa pozrel. Ináč ak budete počuť nejaký hluk v pozadí, tak tu na vedľa susedia bagrujú, takže tam je dosť rámus. Ospravedlňujem sa, ak tam bude niečo počuť. A za to nemôžem. Počkám ešte 10 sekúnd a pozrieme sa. Dosiahli 5 odoberateľov, za to vám moc ďakujem a chcel by som zrobiť nejaký špeciál, že napríklad nejaký petardový špeciál, že by sme s kamarátmi nejaké pirátky, Megy a tak a boli by sme to niekde, lebo ja mám doma ešte nejaké staré veci, ako sú nejaké pokazenú, myslím, že mám pokazený jeden volant, čo to je? Jeden volant, no ako nie volant, ale tie pedále ku tomu. A ináč by to malo fungovať všetko, ale tie pedále sú pokazené, tak by sme to odpálili. Neviem, boli by sme kúpiť ešte, lebo u nás my máme, ja bývam v takej dedine, my máme
obchod dole, kde predávajú elektroniku a celý rok tam predávajú aj pyrotechniku, takže tam pôjdeme niečo kúpiť, určite. Ja zrobím teraz taký krátky strih a ozvem sa vám, keď to bude už všetko, no a keď už bude boj. Že čau. Ja ticho, hej? Takže som späť po krátkej prestávke. Si určite vymeníme, tu máme na silu, tu máme na zdravie. A teraz dáme si toto a ja sa vám ozvem, keď už bude takých 10 sekúnd pred koncom. Čau. No ja som späť a už je to skoro pri konci. No, ja myslím, že z tohto videa by to mohlo byť všetko. Ja niečo budem hrať ešte za kamerou, ale ak sa vám video páčilo, tak zanechajte like, určite ma tým podporíte, aj odber. No a ja sa s vami lúčim a čau!